Som Patrik Samko, mám 26 rokov a pochádzam z Piešťan. Venujem sa výrobe hudobných nástrojov, čiže sláčikových, čiže violy, kontrabasy, husle, takisto servis týchto nástrojov po prípade gitary a tak ďalej. Už od dávna môj otec, môj dedo, môj pradedo a tak ďalej, moja široká rodina sa venovala hudobným nástrojom, ale hlavne hre na tom. Ja som skôr bol vedený k tomu, alebo vždycky ma bavilo niečo modelovať a tak ďalej. Chcel som robiť niečo s vázami, modelovaním váz a tak ďalej. Lenže som to nejakým spôsobom skombinoval, že dám dokopy hudbu, hudobné nástroje, aby som zostal pri rodine a takisto aj to, čo ma baví, modelovanie, tak som sa dal na výrobu hudobných nástrojov, kde potom som teda vlastne po ukončení základnej školy išiel študovať do Zvolena na 2 roky, kde som po 2 rokoch prerušil štúdium a chcel som sa do toho trošku hlbšie ponoriť a viac tie nástroje pochopiť, tak som musel ísť študovať vlastne do Ľubovúchebu, kde je taká malé mestečko, kde sa venuje dosť veľké percento sa venuje hudobným nástrojom, jej výrobe a tak ďalej. Mal som možnosť navštevovať majstrov rôznych, konzultovať s nimi a tak ďalej. Mali sme viac k tomu hodín k príprave, takže som sa tam nejaké tie základy nadobudol s tým, aby som mohol začať pracovať a otvoriť si dielňu. Hej. Chodil som na rôzne prezentácie už zo školy, takže som nadobudol rôzne kontakty zase na Slovensku a dostal som sa s rôznymi firmami do kontaktu, s ktorými spolupracujem úzko, takže venujem sa aj výrobe nových nástrojov, potom servisu nových nástrojov, kde sa robia nastavovanie a viac menej to je tak dohromady všetko, že čo robím. Človek, keď sa venuje tomuto, tak musí tú prácu milovať, lebo jednoducho, jak by som to povedal, bolo nás veľa študentov v škole, dajme tomu okolo 15 v jednom ročníku, ale uchytia sa, dajme tomu 2-3, ktorí to ozaj, že chcú robiť a ozaj sa tomu chcú venovať, lebo v dnešnej dobe je kríza a tak ďalej, takže ťažko sa rozbieha nejaký biznis a ešte to, keď sa človek má venovať biznisu ako hudobným nástrojom, takže keď nie sú peniaze, tak prvé, čo ide preč, tak je umenie, hej. Takže je to v dnešnej dobe trošku ťažké, ale zostali sme pokope niektorí študenti, kamaráti, ktorí sa stále udržujeme kontakt medzi sebou, komunikujeme jak výrobe, jak technológiu a tak ďalej. V blízkej budúcnosti plánujem urobiť nejakú novšiu značku a pod môjim vedením, aby sa to všetko robilo a tak ďalej. Takže budem to robiť štýlom, že budem robiť aj ručne robené, čisto pod mojou značkou, vo veľkom predávať a takisto budem používať nejaké stroje pri tom, ktoré mi pomôžu znížiť cenu nákladnú na ten hudobný nástroj, aby si to mohol dovoliť kúpiť aj obyčajný človek s tým, že si kúpi kvalitný nástroj a že sa s tým niekde ukáže, tak ten nástroj bude aj hrať. Tunak vidíme strom, kvázi je to strom husliarov, je to od samotného toho začiatku, kde vlastne začali vznikať tie nástroje ako husle sami o sebe, kde sa začal tvoriť model, kde sa to začal tvoriť inakší žáner hudby a tak ďalej. Takže začalo to od Gaspara de Salo, je tu presne vidieť aj ročník, že kedy on sa narodil, kedy zomrel a tak ďalej. Je tu vysvetlené, že koho on učil, jak to ďalej pokračovalo, cez Andreu Amati, cez jeho syna Hiera Amatiho, ďalší. Takže to je rod Amatiovcov, kde vlastne vidieť, že akých majstrov oni takých známejších na svete vyučili, kvázi u nich v dielni, ktoré pôsobili. Až cez Nicolasa Amatiho až k Stradivari. Takisto je tu aj rodokmeň Guarneria. A takisto je tu okolo ukázané nejaké fotky rôznych skladateľov a muzikantov, ktorí hrajú na hudobné nástroje. Po niektorých je tu napísaný aj model a tak ďalej, podľa toho, aký si on vybral. Takže vlastne je to taký rodokmeň, kde človek vidí, že kde od koho ide, aký nástroj, podľa toho sa dá dedukovať, že aký to je model, kedy to bolo ako období asi urobené, akým majstrom. No a tak.